Because I'm happy. V tejto miestnosti sú rôzne nálady. Ahoj, ako sa máš? Mám sa veľmi dobre zatiaľ. A ako sa voláš? Volám sa Katarína Koščová. No ja som si čítala Mitanu Patagóniu. Teda od Mitanu Patagóniu. A prišiel za mnou Pito. A tuším, že sa ma pýtal, že čo tam čítam a že či by som niečo nedala v polohe ležiacej, tak som mu dala Summertime. A som aj netušila, že by sa to mohlo objaviť potom v telke. Lebo ja viem, že som tam niečo také porozprávala, za čo som sa hanbila hrozne. Takže neviem, pustíte to dnes? Dúfam, že nie. Summertime and living is easy. Fish are jumping up and the cotton is high. La-da-da-da. Stačí? Fantastické! Keby teraz tu bolo väčšie publiko, tak sme možno zatlieskali. Ja ti držím. Zatlieskáme? Super, držíme palce. 236 do tejto chvíle, možno pár mesiacov superstar. Ja by som povedal, že veľký hlasový potenciál, výborná intonácia, dobre sa na teba pozerá, keď spieváš. Urobil by som niečo s imidžom ešte trochu. Ja vám to môžem vysvetliť, ale ešte. Nie, nevysvetľuj nič. A potom vyšla Mánička. Mne to pripadalo výborne spievajúca Mánička. Áno. Ale myslím si, že tiež pohodia, že to bolo oprávnené.